Reláciu Bezbúdovci vám prináša Zvieracia klinika Pašek. Bezbúdovcov vám prináša Inštitút manažmentu Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Študuj u nás manažment v turizme a hotelierstve alebo manažment kvality. Sú tu bezbúdovci, s nimi krásni psi. Príďte si jedného vziať a môže u vás doma štekať. Vám všetkým pekný deň, tentokrát už pri májových bezbúdovcoch. Opäť vítajte u nás v Trnavskom útulku a dovolte mi privítať aj ďalšieho hostia. Známa tvár, známy hlas, herec Kubo Ružička, vítaj, ahoj. Čaute, ahojte, ďakujem za pozvanie. Aj Kubo si našiel čas, aby prišiel vo svojom voľnom čase bez nároku na honorár sem k nám do bezbúdovcov. Tak keby si nebol práve v útulku, tak čo robíš vo voľnom čase? Tak asi by som si niečo čítal, alebo pozeral nejaké videá, alebo sledoval NHL ako fanúšik hokeja. Takže asi tak, no. A čo sa týka práci, tak možno by som bol niekde v dabingovom štúdiu, alebo v nemocnici možno. Tak namiesto tohoto všetkého, ja ti ukážem a vám takisto, aké psy máme tu v Trnavskom útulku. Kasper bol nájdený, ako sa sám potuloval po sídlisku v Trnave. Čo je však najsmutnejšie, majiteľ ho ani nehľadal. Ubehol nejaký čas a Kasper sa stále pozerá na svet spoza mreží svojho koterca a netrpezlivo čaká, kedy sa aj na neho usmeje konečne šťastie a nájde svoju vysnívanú rodinu. Je to pes v najlepších rokoch, je hravý, rád sa učí nové povely a najviac miluje ľudskú spoločnosť, hoci adeptov na kamarátstvo si vyberá. Splní sa Kasperovi jeho sen a nájde svoj vysnívaný domov. Darcy bola odobratá z domu, kde žilo viac psíkov a po smrti majiteľa sa nekontrolovane množili. Po výzve sa prihlásilo pár ľudí, aby psíkom pomohli. Tak sa Darcy dostala do útulku. Bohužiaľ, jej doterajší život sa na nej plne podpísal. Nepoznala ľudí, ľudský dotyk ani normálne psie žrádlo. Všetko je pre ňu nové, nepoznané, ale pomaly si začína zvykať na blízkosť ľudí, na dotyky a kvalitnú stravu. Je to veľká bojka, ale snaží sa a dokonca sa začala hrať s hračkami a teší sa, keď vidí známe tváre. Bude to ešte dlhá cesta, ale na jej konci bude určite šťastná Darcy v novej rodine. Možno práve v tej vašej, ak máte chuť, možnosť, skúsenosť a hlavne veľa lásky. Stále sledujete májových bezbúdovcov, našim hosťom je herec Jakub Ružička, my sa veľmi tešíme, že si prišiel. A každý náš herec má takú súťažnú úlohu, bez prípravy vymyslieť meno pre psíka, ktorého má obvykle na rukách, ale teba tu dnes prevádzal taký jeden psík stále, išiel s nami, tak keby nemal meno, aké by si mu takto z fleku vymyslel? Felix. Asi Felix, áno. Počkaj, ty máš nejakú obsesiu vymýšľať mená psom na F, lebo musím prezradiť, že doma máš Fedora. Áno, a to tiež inak vzniklo tak, že úplne vlastne z prvej. Najprv ma moja manželka vlastne tak akože nebrala vážne s tým, keď sme si ho brali a ešte nemal meno, tak sme tak polemizovali, že ako sa bude volať a ja, že no tak Fedor. A ona, že jo, jasné. A tak mu to prischlo, tak už 10 rokov je Fedor. 10 ročný Hauko a hovorí, že teraz ste si ho brali, to znamená, že niekde z útulku? Čo je to za psíka? Trošku nám o ňom porozprávaj. Ja ho volám, že je to taký akože norský dlhosrstý stripter. Lebo je to taký mix, je to pudel na hadža Jack Russell. Dokopy, lebo mal ho taký chovateľ psov, ktorý vlastne mal chovnú stanicu pudlov a naháčov, tam sa mu stala nehoda, no a vznikla z toho Fedorova mama, ktorú vlastne potom ešte šmykol pri koňoch Jack Russell. No, takže toto je, takže mám rodokmeň, mám psa s rodokmeňom vlastne. No a tie šteniatka boli strašne krásne, my sme si to brali ako dvojmesačného, myslím, takže to bolo naozaj, že bol maličký a bol taký úplne taká malá chlpatá gula. Kto je u vás doma šéf, kto je z rodiny vodca svorky? To sa zhodneme všetci, že ja. Ja som taký, že mňa počúva na slovo. Moja manželka Julia je vyslovene mama, že on si tak ako ona, keď aj s ním ide a nemá ho na vôdzke, tak on si tak odbehne,
niekam, ona ho potom chvíľu nevidí a kričí, píska na ňo a on sa po chvíli vráti, sadne si pred ňu s výrazom, že veď som tu, čo sa deje, no. Ale ty máš také niečo v sebe pre tie psy, také až terapeutické, by som povedal, lebo my keď sme tu chodili okolo tých kotercov, tak aj takí, ktorí sú trošku ostrejší alebo bojazlivejší, tak normálne pri tebe akože spozornili, piškotku si nechali zobrať. Badáš toto na sebe, že tie psy na teba nejak idú? Psi a aj kone. Musím povedať, že keď sme aj chodievali ku kamarátom na kone, tak väčšinou nás vystrihali, že o, toto je taká kobila, že tej asi veľmi nie. A potom sa čudovali tí chovatelia, že to sa nestáva často, že by k niekomu takto išiel ten kôň alebo kobila. Takže hej, badám to, že a tak ja mám rád zvieratá, takže je to asi obojstranné. Ty máš dve deti s tým, že jedno je vlastne staršie ako Fedor a druhé je mladšie ako Fedor. Tak aké to bolo, keď prišlo bábätko do rodiny, ako ho prijal ten pes, lebo mnohí sa presne tohoto obávajú, dokonca niekedy až psi v útulku končia, že má prísť dieťa do rodiny, no tak psa dáme preč. My sme, pravdu povediac, nad tým ani nejako neuvažovali, veď Fedor je súčasťou našej rodiny a tak ako sa vlastne aj mladšia Dorotka stala súčasťou našej rodiny, že to bolo všetko. Jedine tam potom nám akurát veterinárka dávala rady, ako si ustriehnuť tú hierarchiu, aby vlastne Fedor nemal pocit, že je hierarchicky nad ňou. Ale to prebiehalo úplne v poriadku, on pri nej ležiaval na gauči a podobne, takže to úplne to prebehlo hladko. Ty máš taký signifikantný hlas, nejaké animáky alebo niečo, zvieratko, nejaké si daboval psa alebo niečo väčšie, menšie? No, tak asi najslavnejšieho psa, ktorého som daboval, je Chase z Labkovej patroly. Takže to áno, to som ja. Chase ide na to hneď! Ale počkaj, ešte jednu vec musíme spomenúť, lebo aj k nám si prišiel bez nároku na honorár a ty máš na sebe červenú mikinu. Ano. Povedzme si viac trošku aj o tomto projekte, že čo ty ešte robíš popri tých všetkých svojich povinnostiach. Tak ja pôsobím v združení Červený nos Clown Doctors, už to bude 5 rokov, 6 rokov. A chodíme robiť radosť, prinášame smiech a radosť tam, kde to je potrebné, teda do nemocnic, ale aj do seniorských zariadení. Wow, tak teraz už mám dvojnásobné zimomriavky. Jakub Rúžička s nami ešte zostáva na malý moment v trnavskom útulku. Ďalším bezbudovcom je Bono alias Blacky. Pred pár dňami prijali v útulku telefonát od starostky obce s prosbou o pomoc pre Bona. Po zadržaní majiteľov zostal pes sám na dvore. O jedlo sa mu postarali vzdialení príbuzní, ale Bono potreboval aj spoločnosť. Vyrastal v nevhodných podmienkach, síce na dvore, ale zatvorený celý doterajší život len vo voliere. Má 2 roky, je hravý a plný energie. Je vhodný do aktívne založenej rodiny. Rád sa priučí novým povelom. Bude treba ukázať tínedžerovi, aké sú jeho hranice a samozrejme je vhodné, aby sa adoptoval do skúsenej rodiny. Nájde aj Bono svoj vysnívaný nový domov, kde bude považovaný za člena rodiny. Kto vie, čím všetkým si za svoj krátky život musel prejsť Wolfy? Podľa doterajších zistení bol Wolfy odobratý z reťaze a následne adoptovaný do bytu. Žiaľ, trpí deštrukčným správaním a preto bol privezený do útulku. Majiteľ vraj skúšal všetko možné, ale Wolfy prosto nechce zostať doma sám. Hľadá teda rodinu, kde bude stále v niekoho prítomnosti, pretože ako náhle zostane sám, veľmi plače a ničí doslova všetko, čo mu príde do rany. Má ešte typickú povahu vystrašeného šteniatka. Rád sa hrá, miluje prechádzky a nepohrdne ani psov kamoškov. Pobyt v útulku mu veľmi neprospieva, v koterci žalostne plače. Usmeje sa šťastie na Wolfyho a nájde svoj nový domov. Táto krásna, rešpekt vzbudzujúca psia slečna Azira prišla do útulku potom, ako sa 3 dni potulovala po Trnave. Hoci nie je nebezpečná, je vhodná len do skúsených rúk. Azira miluje prechádzky, vodu a ľudskú spoločnosť. Hoci si v útulku mysleli, že Azira už dožije v útulku, nedávno sa na ňu usmialo šťastie a odišla na skúšku do rodiny, ale neúspešne. Azira si vyžaduje neustálu pozornosť a keď ju nemá, začne štekať a zavíjať. Nájde Azira do tretice domov, kde bude mať neustálu pozornosť a lásku. Momentálne v útulku veľmi trpí, nič ju nebaví, radosť prejaví iba keď ide na prechádzku. Osloví niekoho táto veľká krásavica, volá sa Azira. U nás v Bezbudovcoch spoznávate psi z trnavského útulku. Náš veterinár Matúš Habáň obvykle rieši problémy psov, ale dnes máme niečo aj pre majiteľov mačiek.
Dobrý deň. V dnešnej časti by sme sa zamerali na jedno z mačacích ochorení, ktoré sa vlastne na našej klinike vyskytuje pomerne často. Je to ochorenie, ktoré je viazané na vakcináciu mačiek. Vakcinácia ho výrazne ovplyvniť a stiahnuť v tom prostredí. A tým pádom vlastne chceme s tým spraviť aj celkovú osvetu tej vakcinácie u mačiek. Jedná sa o infekčné ochorenie, ktoré spôsobuje vírus, ktorý vlastne je ľahko prenosný v prostredí. Postihuje hlavne mladšie mačky, skôr mačatá, ktoré nemajú ten imunitný systém tak dobre vyvinutý. Prenos tohto ochorenia je viazaný vlastne na priamy kontakt medzi mačkami, vylučovaný je do prostredia aj trusom týchto mačiek alebo prípadne zvratkami. V prostredí sa ale dobre držať, tá prežívateľnosť samotného vírusu je aj cez rok. Tým pádom vlastne je prenosný, či už aj na oblečení majiteľa, na rôznych predmetoch a tak ďalej. Tým pádom vlastne nemusí to mačiatko, ktoré sa, alebo tá mačka, ktorá sa dostane do kontaktu s týmto vírusom, stretávať ani s inými zvieratami. Je to závislé len čisto aj na prenose samotným majiteľom z prostredia. Samotný vírus spôsobuje teda pomerne silnú infekciu, postihuje hlavne tráviaci trakt mačiek, pričom prejavy tohto ochorenia sú závislé od formy. Sú tri formy ochorenia. Tá najsilnejšia, ktorá sa vyvíja pomerne rýchlo, bez nejakých závažných klinických príznakov a dojde pomerne rýchlemu úhynu. Zvierať je perakútna, vyskytuje sa hlavne u mladých mačiat v rozmedzi nejakých 9 až 12 týždňoch. To sú vlastne obdobia práve, kedy sa vlastne tieto mačiatá očkujú. Druhou formou je akútna, ktorá sa prejavuje typickými príznakmi, ako sú hnačky, zvracania, celková slabosť, nechutenstvo, výrazne vysoká teplota až horúčka a zviera vlastne padá do úplnej apatie až celkovo oslabne. Táto forma je závislá od toho, kedy sa začne s terapiou. Ak majiteľ pozoruje nejaké oslabenie výrazné, hlavne teda u mladých mačiat alebo mladých mačiek, je treba kontaktovať veterinárov čo najskôr. Čím skorej tú terapiu začneme, tým to liečenie a tým celková prognóza je lepšia. Poslednou formou je subakútna, ktorá sa prejavuje vlastne u dospelých mačiek, ktoré už tú imunitu majú ako tak vyvinutú a tým pádom vlastne tie prejavy sú slabšie a často vlastne, alebo menej často dochádza k úhynom u týchto zvierat bez samotnej terapie. Čo sa týka terapie tohto ochorenia, lieky proti samotnému vírusu neexistujú, je to viazané čisto len na podpornej terapie a zabráneniu sekundárnych infekcií. Na boj so samotným vírusom musí reagovať samotná mačička svojim imunitným systémom. My ju vieme vlastne len podporiť podaním protilátok. Ďalej vlastne v rámci tej podpornej terapie dávame antibiotika, antiemetika, alebo teda lieky na úpravu toho tráviaceho systému a celkové infúzie v dôsledku toho, že dochádza pomerne rýchlej a silnej dehydratácii u týchto mačiek. Čo sa týka prevencie, je dôležité dbať na vakcináciu mačiek, dodržovať správnu schému vakcinácie, očkovať vlastne mačatá už v 9. týždni, následne preočkovať v tom 12. alebo teda o 3 týždne, aby bola dodržaná celá schéma, aby tá imunita pre daných mačiek bola čo najvyššia. Následne je dôležité tým, že ochorenie je prenosné aj v rámci prostredia, v rámci vlastne oblečenia majiteľa a tak ďalej, dbať na celkovú hygienu. Pri prevencii je dôležité dbať na správnu vakcináciu mačiek, dodržovať schémy, vakcinovať vlastne mačatá už do dovršení 9 týždňov veku a následne správne prevakcinovať po 3 až 4 týždne, väčšinou teda v tom 12. týždni veku. Ďalej, keďže je to ochorenie prenosné v prostredí, prenosné vlastne na oblečení, je dôležité, aby majiteľ dodržoval správnu hygienu, dezinfikoval prostredie, v ktorom tie mačky žijú, rastú a do dovršenia vakcinácie, aby sa mačiatka nestretávali s inými. Tento nádherný krásavec Thor využil šancu a doslova si zachránil život. Našiel sa, ako sa potuloval po parku v Trnave, kde ho odchytila mestská polícia a priviezla do útulku. Na prvý pohľad bolo jasné, že Thor je typický dvorový pes bez povšimnutia, nakoľko prišiel vo veľmi zanedbanom stave. Pracovníci útulku si mysleli, že ide o starého psa, ale po vyšetrení na veterinárnej klinike sa zistilo, že Thor má približne 7 rokov. Je to nenáročný psík, ktorému stačí k šťastiu dvor, občasná prechádzka, ale hlavne ľudská pozornosť. Veríme všetci, že aj vďaka bezbúdovcom sa mu takáto možnosť a pozornosť dostane. Toto je Thor.
Korka dala zabrať nielen pracovníkom, ale aj ľuďom, ktorí ju niekoľko týždňov chodili krmiť a márne sa ju snažili odchytiť. Po neúspechu musela pomôcť odchytovka a skúsený človek, ktorému stačil jeden deň a korka bola v útulku. Malé psíča muselo prežívať hrozné utrpenie, sama, vonku, v zime, v daždi. Je stále bojazlivá, ale už sa nesnaží človeka zožrať. V útulku si musí prejsť všetkými vstupnými procedúrami a potom jej budú hľadať nový domov. Bude to beh na dlhú trať, ale na konci bude spokojný, šťastný pes menom Korinka. Veľmi sa teším, že bol našim hosťom v trnavskom útulku Jakub Ružička a odkedy povedal, že on je Chase v labkovej patrole, tak nad ničím iným už nerozmýšľam. A toto je ten Hauko, čo nám robí dnes naozaj sprievodcu po trnavskom útulku. Tak aký pocit máš z dnešnej návštevy? Veľmi dobrý, naozaj aj zo všetkých psíkov, aj z okolia, z prostredia, je to super. Teším sa z toho, že som tu mohol byť, lebo nepoznal som tento útulok, takže je to super. Ďakujem za to. No a kde ťa my môžeme vidieť, počuť o tebe, čo chystáš ty, či už pracovne alebo súkromne v najbližších týždňoch, mesiacoch? Tak vidieť ma môžete v nemocniciach ako zdravotného klauna, ale tam dúfam, že sa neuvidíme, že teda vás tam nikoho osud nezameje. Ale tak keďže som vyštudoval aj maserstvo, venujem sa tomu aktívne, tak samozrejme tam sa môžeme stretnúť, možno v nejakej repríze relácií, ktoré som točil, seriálov, tak určite tam. No a tak v dabingu ma môžete počuť, alebo čokoľvek, no. V labkovej patrole. Jakub Ružička, ďakujeme krásne, s vami sa vidíme opäť v júni. Sú to bezbúdovci, sú to krásni psi, príďte si jedného vziať a môže u vás doma štekať. Bezbúdovcov vám prináša Inštitút manažmentu Univerzity Svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Študuj u nás manažment v turizme a hotelierstve alebo manažment kvality. Reláciu Bezbúdovci vám priniesla zvieracia klinika Pašek.